Tvoj život je v ohrození. Žiješ na planéte, ktorá zomiera. Ekológia, ktorá zabezpečuje podmienky tvojho prežitia, je prakticky zničená a naďalej sa ničí katastrofálnym tempom. Pravdou však je, že v súčasnom spotrebiteľskom formáte spoločnosti, formáte lží, krutosti a absurdity, to nemožno zastaviť. Chceš to zmeniť? Tak sa úprimne pozrime na to, čo sa teraz deje. Masovo ničíme lesy kvôli drevu. Rúbeme stáročné dažďové pralesy, aby sme vysadili kávu, kakao a sóju, pretože za ne dobre platia. Neuvážene klčujeme plochy kvôli pastvinám pre dobytok, ťažbe zlata. Ničíme lesy kvôli tzv. Zelenej energii. Za posledných 100 rokov sme stratili toľko isto lesov, ako za predchádzajúcich 9000 rokov. Les nám dáva kyslík, zmierňuje dôsledky klimatických zmien, chráni pôdu pred eróziou a zachováva biodiverzitu. Tam, kde mizne les, umiera všetko živé. V spotrebiteľskom formáte sa však nemôžeme vzdať ťažby, pretože lesný priemysel predstavuje milióny pracovných miest. Závisia od neho rozpočty krajín. Z toho vychádza, že pre to, aby sme prežili, musíme ničiť to, čo nám dáva život. Spotrebiteľská spoločnosť je spoločnosťou absurdity. V súčasnosti na svete dokonca neexistuje ani jednotný koordinovaný systém ekologického monitorovania. Jeho absencia umožňuje takmer nekontrolované vypúšťanie toxického odpadu do životného prostredia. Napríklad 80% svetovej odpadovej vody sa vracia do životného prostredia bez očistenia. Viac ako 2 miliardy ľudí sú nútené používať zdroj pitnej vody kontaminovaný fekáliami. Dokonca aj v takej vysoko rozvinutej krajine, akou sú Spojené štáty, obsahuje vodovodná voda v každom štáte prímesi nebezpečných látok, ako sú arzén, meď a olovo. Výška pokút za ekologické priestupky je oveľa nižšia ako náklady na ekologicky bezpečné technológie. Peniaze z pokút idú do štátneho rozpočtu. V lepšom prípade sa vynakladajú na odstraňovanie následkov. Príčina však zostáva. A prečo by sa mala odstrániť? Veď možno pokračovať v pokutovaní, predávaní kvót a emisných licencií. Pokiaľ sa na tom dá zarobiť, problém sa nikdy nevyrieši. Jednoducho sa nám smejú do očí, vytváraním ilúzie aktívneho boja proti znečisťovaniu životného prostredia. Spotrebiteľská spoločnosť je spoločnosťou lží. Len 0,3% všetkej vody na planéte sú dostupné pre ľudí ako sladká voda. Je to jediný všeľudský zdroj. V súčasnosti každý tretí človek nemá prístup k čistej pitnej vode. Na vyriešenie problému nedostatku vody v 140 krajinách, ktoré ju najviac potrebujú, je potrebných 114 miliárd dolárov ročne. Je to veľa. Pre porovnanie, svetový ročný vojenský rozpočet v roku 2020 dosiahol 1 bilión 930 miliárd dolárov.
To znamená, že ak sa vzdáme výdavkov na vojnu len na jeden rok, môžeme zabezpečiť čistú pitnú vodu pre všetky tieto krajiny na takmer 2 desaťročia dopredu. V spotrebiteľskej spoločnosti je podnecovanie nepriateľstva a strachu dôležitejšie ako starostlivosť o blížnych a budúce generácie. Spotrebiteľská spoločnosť je formátom neľudskosti. Ďalším vážnym problémom súčasnosti je, že neexistujú dostupné a bezpečné technológie na likvidáciu odpadu. Naša planéta sa premenila na gigantickú skládku. Napríklad recykluje sa menej ako 10% plastov. Zvyšok jednoducho vyhadzujeme. V oceánoch sa už vytvorili celé ostrovy odpadu. Mikroplasty sa našli v ľade Antarktídy. V 83% vzoriek vody z vodovodu a dokonca aj v placente matky. Ale vedie to jed, ktorý otravuje človeka a prírodu. Výroba plastov pritom neustále rastie. Celosvetový trh s plastmi mal v roku 2020 hodnotu približne 580 miliárd amerických dolárov. Ďalším paradoxom spotrebiteľského formátu je, že ničíme prírodu aj seba kvôli peniazom. Len v spotrebiteľskej spoločnosti je možné zarábať miliardy dolárov z predaja jedovatých látok. Najväčší výrobcovia pesticídov na svete získavajú viac ako tretinu svojich príjmov z predaja výrobkov, ktoré predstavujú vážne environmentálne a zdravotné riziká. Spôsobujú mutácie v tele, rakovinu a poruchy reprodukcie. Väčšina týchto látok je vo vyspelých krajinách zakázaná kvôli preukázanej škodlivosti. Ale aby výrobcovia neprišli o zisky, naďalej ich predávajú do krajín tretieho sveta, pričom zabúdajú, že všetci žijeme na jednej planéte. A vzdušné masy a morské prúdy neuznávajú politické hranice. V spotrebiteľskom formáte majú finančné záujmy prednosť pred ľudským životom. Vždy, keď niekto z nás publikuje článok o škodlivosti chemikálie X, chemická spoločnosť nás začne prenasledovať a vie byť veľmi agresívna. Preto je pre vedcov niekedy ťažké niečo obhajovať alebo povedať na verejnom fóre zo strachu, pretože zastrašovanie je skutočné. A väčšina vedcov hovorieva, nezarábame veľa peňazí, nezbohatli sme na tom, sotva sa udržíme nad vodou. Tieto spoločnosti však majú obrovské zdroje. A ak vás chcú prenasledovať, budú vás prenasledovať. Príbeh glyfosátu je toho jasným dôkazom. Prenasledovali novinárov, aj vedcov. Preto si veľmi vážim vedcov, ktorí vystupujú na takýchto fórach, pretože každý z nich je určite pod vážnym tlakom. V niektorých krajinách dokonca niekedy riskujú svoje životy, ako napríklad niektorí novinári. Je mi teda jasné, že atmosféra je veľmi napätá, keď príde na takéto dôležité témy. Teraz sme v tejto situácii, ani neviem, ako to nazvať, sme uprostred éry dezinformácií, úplných nepravd. V spoločnosti ovládanej peniazmi a mocou, kde skutoční vedci nemôžu otvorene a čestne hovoriť o reálnych problémoch, sa nikdy nedozvieme pravdu. V takejto spoločnosti nie je možné zaviesť technológie, ktoré by mohli vyriešiť ekologické problémy. A teda sme odsúdení. Aby sme tvoj život a život na planéte zachovali, musíme vybudovať tvorivú spoločnosť. Bezpečnú, spravodlivú a rozumnú spoločnosť, v ktorej je hlavnou hodnotou život každého človeka. Tvorivá spoločnosť je očividne našou jedinou šancou. Informovaním o tvorivej spoločnosti zachraňuješ planétu.
Povedz o tom všetkým. Vďaka tebe bude môcť pravda obletieť celý svet. A keď sa všetci ľudia dozvedia o tvorivej spoločnosti, po zjednotení ju veľmi rýchlo vybudujeme. Čo sa nedá urobiť jednému, môžu urobiť všetci spoločne. Konaj pre záchranu života.